Ahojte. Ahojte. Tak, spracoval som to. Vychádzal som z toho, čo sme si povedali na stretnutí, na základe pôdorysu, čo ste priniesli. Samozrejme sú tam nejaké zmeny, aj to, čo sme si povedali, som snažil zakomponovať. Poďme sa na to pozrieť. Rodinný dom by vyzeral nejak takto. Celkové rozmery rodinného domu sú 13,45 metra krát takto 16 metrov. Vstup do rodinného domu by bolo tu cez zádverie, tu je zádverie. Táto koncepcia ostala tak, ako bolo aj pri pôvodnom návrhu, s drobnými zmenami. Tu špajza, tu by bol botník alebo teda šatníková skriňa, záchod a technická miestnosť. Viem, že záchod sme hovorili, že by mali sa vymeniť túto s tou technickou miestnosťou, no nespravil som to kvôli tomu, že vstup do garáže by som potom už nevyriešil ani tej budúcej pracovne. Tu by bola tá budúca pracovňa. Vyriešil som to tak, že tá garáž bude taká, že 3x5,5 metra. To znamená, nie je to nejaká plnohodnotná garáž, ale potrebovali sme si 25 metrov štvorcových. A mojou myšlienkou je taká vec, že tu by sa potom dorobila v budúcnosti sadrokartónová priečka, tu by sa spravil otvor a tu by mohla byť plnohodnotná pracovňa. Tá pracovňa by mohla mať cez 7 metrov štvorcových. Keby zväčším garáž, tak uberiem samozrejme z tejto miestnosti, čo nie je asi tiež ani ideálne. Myslím si, že s autom sa do toho bez problémov dá zaparkovať. Sem som už uvažoval nejaké predbežne, nejaké malé okno. Zabudol som sa dať mieru, je to isté okno, to znamená meter krát 1,4 metra. Technickú miestnosť som dal sem. Poviem pravdu, že keď som to spravil, už som rozmýšľal nad tým, či tá technická miestnosť by nebola lepšia, keby bola tu. Ja viem, že tu je záchod, ale tieto natiahnutie takto nejakých inštalácií, nie je to až také drahé a tá technická miestnosť, keby bola tu, tak tu by bolo okno, bola by odvetrená, čo by bolo fajn, nebola by tu vysoká vlhkosť. Keď sa tu pere, určite tu nejaká vysoká vlhkosť, až ideálnejšie bolo, keby to je tu. Takisto, keď tu sa spraví tá pracovňa, takto by sa prechádzali do tej pracovne, tak by bolo krajšie prechádzať cez botník, ale poviete si to, zatiaľ som to nechal tu. Tu sme v spoločenskej časti, kuchynska linka, chladnička, rúra, dres, tu ostrovček, jedáleň, tu varná doska, obývacia izba, dva portály, tu je výstup smerom von na terasu. Detská časť, tu je detská izba, druhá detská izba, kúpeľňa, kúpeľni je rohová vaňa, záchod, umývadlo. Pozrite sa, či takto vyhovuje to zariadenie. Snažil som to spraviť nejak tak, aby to bolo logicky, ale samozrejme môžete to prehodiť, keď chcete. Krb aj s komínom, tu by bolo nejaké odkladanie na dreva, či by sa to celé takto spravilo, aby to bolo také, aby to neboli nejaké odskoky. A tu je tá rodičovská časť, tu je lôžková časť a spálňa, tu kúpeľňa, kde je sprcha, záchod, umývadlo a tu napokon šatník. Tu by boli nejaké posuvné dvere, odkiaľ by bol vstup do šatníka. Zatiaľ sem som okno neuvažoval, ak chcete, možno chcem doplniť, ak nechcete, nemusíte, neviem, niektorí to dávajú, niektorí nedávajú, komu čo sa páči. So spálne je samozrejme výstup aj von na terasu, čo tá terasa je zastrešená v tejto časti, tu vidieť na vizualizáciách to zastrešenie terasy. Zastrešenie terasy uvažujem, že by tu boli nejaké dva stĺpy, bolo by to spravené dreveným spôsobom, to na to by išli nejaké krokvy a potom by sa to spravila tam kvázi nejaká taká plochá strecha. Ono to nemusí mať vôbec potom charakter alebo vizualizáciu dreva, ono sa to dá pekne okapotovať celé a vyzeralo by to normálne ako vo farbe, vo fasáde sa to dá úplne bez problémov spraviť. Osadenie domu, zatiaľ som dal 2 metre, ak poviete, že máte súhlas, asi si to vytý susedia, môžem dať aj bližšie. Vychádza to celkom v pohode, ako to je 16 metrov, ten pozemok máte dostatočne široký. Od tejto som uvažoval 3 metre od garáže, od hranice pozemku. Tá žumpa, viem, že je tu tá nešťastná žumpa, ale neviem s tým pomôcť, neviem to kam dať, ako to prehodiť. Ten dom by sa musel otočiť a vyzeralo by to úplne ináč. Tu by vytržala tá garáž v strede pozemku, to sa mi tiež nepáči. Neviem, či nepôjdeme na úkor toho, že začne tú žumpu zosilniť tú dosku a normálne spraviť tu ten vstup. Dá sa bez problémov aj po tej žumpe chodiť, keď je dosilnená tá horná doska. Není s tým absolútne problém, majú tu také viaceré riešenie, lebo nenapadá mi to nič, sa odsledí ten dom o toľko to ďalej, keď sa mi to nezdá byť logické. Nie, ja by som ostal takto nejako a zase garáž dať sem a tuto dať
túto pracovňu, zase neviem, túto chodbový systém, alebo ako by som sa dostal do tej pracovne. Neviem, mne sa to takto stalo byť pekné aj na úkor toho, že tu je tá žumpa. Dobre, tu sú nejaké predbežné vizualizácie, poďte sa na to, jak ten dom by mohol vyzerať, aj veľkosti tých okien, či to zhruba vyhovuje. Poďte sa na to, prosím, dajte mi vedieť, aby sme vedeli pokračovať. Ďakujem, ahojte.